Jano, neboj sem. Čo som našiel, aha. Čo je to? Ukáž to sem. Párom ťa skárov, však to je kamera. Kamera? No ja som tu teraz ondevo a ono ma to kamerovalo. To už je vrchol, čo si to tí ľudia nedovolujú. No počkajte, vy v kúdi! No, jen sa ty neboj, Kúbko môj, veď si ty už chlap. No, aj Walkmana máš. No, Verúčok, aj lunetik počúvam. Dobre, Kúbko môj, dobre. A páľa sa ty neboj, Kúbko môj. Jen sa ty takto pred neho postav, tak tomu do očú pozrieš a povieš, Paľo, ty odkundes nezamestnaný, skade ruka, skade noha, daj ti Anči pokoj. A potom takto kaser vyťahneš a tak tomu do očí strekneš. No ja si to vyskúšaj, Kúbko môj. Dobre, Ujčok, no. Takto sa pre Paľa postavím, tak tomu pozriem do očí a poviem, Paľo, ty odkundes, skade ruka, skade noha, nezamestnaný, daj ti Anči pokoj, lebo a tak tomu... Dobre, Ujčo. Veľmi dobre, Kúbko môj, to Paľovi musíš jemne. No poď môj, poď, ideme. Aničku pozrieť. Ja nejdem, Ujčo. Poď, môj Rúči, poď. Ahaj, veru si ty chlapku, pomôž. A pôjde za Kuba. Jeho otec je starosta a podnikateľ. No, a vytuneloval už 2 fabriky. Čo sprostá? Pozor. Bude kandidovať za šéfa vyššieho územného celku. Aha, dobrý večer, gazdina. No prišli sme tuto s Kúbkom Aničku pozrieť. No však... Poďte celej vzácný hostia. No, Anička, no že sa len pozri na Kúbka, aký to je Kúbko švárny mladenec. A nikoho sa nebojí. Ani Usáma bin Ládina? Ani toho. No ja idem, gazdina, statok pozrieť, či by náhodou kráva nezošalela, lebo som ju až donedávna mesovo kostou múčkou z Holandska nažgával. Idem s vami, gazda. Áno, len ti tu pekne zostaň, Kúbko môj, a zabávaj Aničku. No, poďte, gazdina. A Kúbko môj. Anša, ja mám mobil, aj vibruje. Kúbko, ten je krásny. A ja by som chcela taký. A čo s ním budeš robiť? Že čo? Mobilizovať sprostá. No čo, Kúbko, zabavil si Aničku. Dám ti niečo pojesť. Darili sme čínu. Anička, prestri. Ja čínu nelúbim. No, naša mati pečú pizzu. A ja mám rada pizzu. Veľmi. Nechcem ťa k nám, lebo ty by si mi všetku pizzu pojedla. Nechcem. Počkaj, Kúbko, spravím ti hamburger. A nechcem. Idem domov. Vidíte, mamo? A za takého somára by ste ma chceli dať. Sprostý, ale bohatý. Do dvorečka, do dvora, vnútri mesiac pozerá.
Anička? Paľko! Anička. Paľko! A či si odo mňa SMS-ku nedostala? Dostala, Paľko môj. Pravda, že dostala. A prečože si mi neodpísal? Lebo mi mamka SIM-kartu z mobilu vytiahli. Anička. Paľko. Všetci nám kladú prekážky. Paľko môj, ak ma nedajú za teba, ja pôjdem radšej do Anglicka operku robiť. A ja sa dám zverbovať. Gunprofor. Do Kosova pôjdem. Paľko. Ahaj, gazda. A dašo vymyslíme. Nechajte tak. Kam ideš, syn môj, s tou kosou? Do Kosova, tatko. Do Kosova. A vidíte, gazda, sprostý je ten váš Kubo. Sprostý ako taký druh. Ale ja vás platím za to, aby ste ho niečo naučili. Práve nie je v dosahu. Po zaznení signálu zanechajte prosím... Telesomarina, to, čo ste povedali. Že neskôr. Prepáčte, ale nič nebolo zaznamenané. Ale tlačidlo a tlačiť na mobile, to vie. A dočkajte, gazda. Ale s tým by sme mohli takto urobiť. O rok máme voľby, dáme Kuba za poslanca. Tam môže platiť gombíky, koľko sa mu zachce a nič nepokází. Nože sa poďme udobriť. Po zaznení zvukového signálu nahrajte prosím náš odkaz znovu. Tu dokola to isto rozprávate. No. Prepáčte, ale nič nebolo zaznamenané. Po zaznení zvukového signálu... Haló, stále to isto dokola. Koho to má baviť? Prepáčte, ale nič nebolo zaznamenané. Tu to isto dokola. Signálu nahrajte prosím náš odkaz znovu. Do počutia. Park ti teraz poskytuje neobmedzene veľa možností. Všetko je na tebe. Haló? Je tu niekto? Haló?